Do druhého piliera vstúpilo viac ako 1 milión sporiteľov, ktorí do tejto schémy zabezpečenia na starobu vstupovali na základe nejakých predpokladov. Takými základnými predpokladmi bolo, že tie úspory budú vlastníctvom sporiteľov, že tie úspory bude možné zdediť a že k tým úsporám sa sporitelia v čase odchodu na dôchodok budú schopní dostať aj inak ako formou doživotného dôchodku. Pravidlá boli nastavené tak, alebo zákon predpokladal to, že každý sporiteľ si bude musieť pri nástupe na dôchodok zakúpiť dôchodok v hodnote zhruba 0,6 násobku životného minima, čo znamená zhruba 120 eur. Z tejto sumy, respektíve z jeho úspor by bola vyčlenená časť, z ktorej by sa vyplácal doživotný dôchodok a ten zvyšok, ten disponibilný zostatok, by si sporiteľ mohol jednorázovo alebo v niekoľkých splátkach postupne vybrať podľa jeho dohody s DSS-kou. Nový návrh ministerstva práce, ktorý upravuje a špecifikuje spôsob výplaty dôchodkov, túto možnosť v podstate eliminuje a ponecháva ju jednému možno 2% dôchodcov. A to preto, že zavádza novú podmienku, a to je štvornásobok životného minima, čiže každý sporiteľ, ktorý nemá dôchodkové príjmy vyššie ako štvornásobok životného minima, si nebude môcť vybrať svoje úspory, či už jednorázovo, alebo prostredníctvom viacnásobného výberu. Významne sa tým obmedzujú teda vlastnícke práva sporiteľov a v podstate 95-98% dôchodcov sa k svojim úsporám nedostane inak ako formou rovnakej splátky doživotného dôchodku od poisťovne. Tí zvyšní, ktorí sa k tomu dostanú, to aj tak nebudú mať ešte jednoduché, pretože oni si ten disponibilný zostatok budú musieť vyberať minimálne 10 rokov, alebo, ak by nemali tam tak vysoký zostatok, postupne, pričom mesačná splátka môže byť maximálne 200 eur. Čiže je tým významne obmedzená disponibilita úspor a človek alebo dôchodca nebude môcť urobiť to rozhodnutie v dôchodkovom veku, ktoré bude zodpovedať jeho skutočným potrebám. Môže to byť napríklad predčasné splatenie hypotéky, aby sa človek zbavil finančných nákladov na obdobie staroby. Môže to byť zafinancovanie operácie očí, výmena bedrového kĺbu, kde si ten dôchodca má možnosť pomocou tých úspor zabezpečiť kvalitnejší výkon. Obmedzí sa teda sloboda s nakladaním prostriedkov. Z tohto dôvodu sme iniciovali hromadnú pripomienku, ktorá je zverejnená na serveri change.net.sk a každý sa môže pozrieť, či by ju podporil, ktorá navrhuje to, aby tá hranica, pri ktorej sa posudzuje to, kto môže voľne nakladať s disponibilným zostatkom úspor, posunula zhruba tam, kde bola, to znamená, aby bola na úrovni 1,2 násobku životného minima. Toto číslo nie je vymyslené, na rozdiel od toho štvornásobku. To číslo je už dnes podmienkou pre výplatu predčasného starobného dôchodku a nevidíme dôvod, aby nemohlo byť používané pri rozhodovaní o tom, kto môže nakladať s úsporami a kto nie. Ďalším bodom pripomienky je možnosť jednorazového výberu, ktorý predstavuje tú slobodu v nakladaní s úsporami a zároveň aj zodpovednosť s nakladaním s úsporami, ktorú sporitelia majú a ktorú je to vlastne dokončenie tej myšlienky, ktorou bol druhý pilier, a to znamená prenesenie zodpovednosť za zabezpečenie na starobe na sporiteľov. Návrh, ktorý predkladá ministerstvo, ide opačným smerom, je práve skôr paternalistický a snaží sa rozhodnúť za dôchodcu a vnucovať mu ten rytmus spotreby úspor, to znamená, že v rovnakých mesačných splátkach by si mal v priebehu 10, prípadne 20 rokov vyčerpať tie úspory. Taký návrh je v rozpore s tým, že dôchodcovia menia svoju spotrebu, niektorí sú na začiatku dôchodkového veku aktívnejší, chcú podnikať rôzne veci, povedzme cestovať, alebo ako som spomínal, zbaviť sa hypotéky. Iní zase cítia, že ešte sú aktívni a nechcú si vyberať tie úspory a neskôr v staršom veku by si ich chceli vybrať. Ďalším bodom je, že aby dôchodca alebo sporiteľ, ktorý poberá dôchodok z druhého piliera, aby sa nedostal do systému hmotnej núdze, tak ten jeho doživotný dôchodok, ktorý by si musel kúpiť,
Avšak nie 1,2 násobok, ale 0,4 násobok životného minima, aby tento dôchodok bol valorizovaný. Čo spotrebuje väčšiu časť jeho úspor, ale bude tam tá garancia, že kombinácia dôchodku z prvého piliera aj z druhého piliera bude zabezpečovať to, aby takýto dôchodca nepadol do systému hmotnej núdze. To, na čo ministerstvo pri svojom návrhu zabudlo, je posudzovanie aj ostatných dôchodkových doživotných príjmov. Mnohí sporitelia majú tretí pilier alebo iné zabezpečenie, ktoré bude vyplácať doživotný príjem, pravidelný príjem, a pri týchto príjmoch tieto príjmy by sa mali brať do úvahy pri rozhodovaní o tom, či si sporiteľ môže zvyšok svojich úspor vybrať jednorázovo alebo nie. Tiež by mala byť zavedená možnosť poberať len zhodnotenie úspor, to znamená, keď človek dosiahne dôchodkový vek, aby poberal len zhodnotenie, zjednodušene povedané úroky zo svojich úspor, a tú istinu si mohol nehať na časy, keď bude cítiť, že potrebuje ten príjem vyšší. A posledný a zásadný bod tej hromadnej pripomienky je žiadosť o prerušenie pripomienkového konania, pretože tak zásadné zmeny, ktoré sa týkajú viac ako milióna sporiteľov, boli pripravené bez ich účasti. Pripravilo ich ministerstvo so zástupcami poisťovní, DSS-iek, Národnej banky, ale nikde tam neboli zastúpení sporiteľia, a tento aspekt v tom návrhu zákona výrazne cítiť. A myslíme si, že otvorená verejná diskusia, čo sa týka úspor viac ako milióna ľudí, je potrebná a nie je momentálne taký časový tlak, kvôli ktorému by zákon musel byť schválený povedzme už teraz alebo v najbližšom období. Máme ešte čas na prípravu a bolo by veľkou škodou, keby sme prijali nastavenie, ktoré sa neskôr bude meniť, pretože zo sebou to bude niesť vysoké náklady nielen pre štát, ale aj pre tých, ktorí budú vyplácať budúce doživotné dôchodky. Hromadnú pripomienku teda môžete podporiť na servere Change.net, kde sú aj vysvetlené jednotlivé aspekty navrhovaných bodov.